Takže nech sa páči, toto je moja polievka. Čo to vlastne je, to som nevedela. Ochutnaj, len hlavne, aby sa ti nič nestalo. Exkrementy z tých zvieratok. Toto už teda viac nebudem jesť. Ja si myslím, že to je hovienka v krevetách, myslelo tie chvostiky. Je fakt akože ešte dosť taká tuha. Ako vieš, ako má vyzerať kreveta, keď ich nieješ? No, dezert bol pre mňa masný. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.